O ich práci sa veľa nehovorí, no ich pôsobenie vo firme je nenahraditeľné. A práve preto sa každoročne koná oceňovanie najlepšieho finančného riaditeľa. Tí najlepší stratégovia nám počas slávnostného večera prezradili, čo je základom úspechu ich práce. Anketa Finančný riaditeľ roka má za sebou už 11. ročník. Kým ostatné roky sa tejto pracovnej pozícii neprikladal až taký veľký význam, dnes patrí medzi top management. Naozaj rozhodujú o stratégiách a budúcnosti firiem. V minulosti riešili väčšinou napríklad úvery, bežné bankové úvery. V dnešnej dobe majú obrovskú agendu, riešia technológie, umelú inteligenciu, inovatívne spôsoby financovania, inovatívne riešenia vo firmách, zakladanie servisov, centier. A myslím si, že je veľmi dôležité, aby takéto ich úsilie a úspechy boli ocenené. Nie je to len strážca nákladov, je to človek, ktorý musí mať už aj zručnosti vedieť interpretovať svoje názory, vedieť ich aj dobre predať dovnútra firmy. A samozrejme je dôležité, aby kráčal s dobou, aby jeho inovatívne myslenie, to kreatívne myslenie vedel vhodne ako inkorporovať aj do činnosti toho, tej oblasti alebo toho úseku, ktorý má na starosti. A práve tieto kritéria spĺňa tohtoročný víťaz ankety Jaroslav Janíček. Samozrejme sa veľmi teším. Je to ocenenie mojej dlhoročnej práce a jej výsledkov. Takže mám z toho veľkú radosť. Čo musí spĺňať dobrý finančný riaditeľ? Dobrý finančný riaditeľ musí vedieť v prvom rade počítať. Keď toto už vie, tak potom potrebuje skúsenosti, ako má čo spočítať, lebo najväčšia chyba je presný súčet nepresných čísel. Kritériá na túto súťaž sú dvojakého charakteru. Sú to kritériá kvalitatívne, teda také tie soft kritériá a kritériá kvantitatívne. Myslím, že zaujímavé sú tie kvalitatívne, lebo tam prehľadáme na to, či ten CFO alebo finančný riaditeľ urobil niečo naviac oproti tomu, ako všeobecne úlohu CFO vnímame. Dnes sme počuli, že tí CFO sa zaoberajú digitálnou agendou, niektorí zasahujú do agendy ľudských zdrojov, niektorí sa zaoberajú inováciami, inovatívnymi spôsobmi financovania. Takže aj dnešný víťaz je toho dôkazom, že keď prekročil ten tieň toho vnímania agendy CFO, tak má šancu byť víťazom. Pre vás ako finančného riaditeľa, čo je základom úspechu? Ja dávam dôraz na to, že ja nie som ich nadriadený, ja som tím. Ja som súčasť jednoducho nášho tímu a jednoducho my navzájom sa musíme podporovať. A máme to tak, ja to beriem tak troška tak športovo v podstate, že akože vyhrávame vtedy, keď sa firme dobre darí. Aký je váš recept na úspešné riadenie firmy po tej finančnej stránke? Tak aj keď to vyznie ako nejaké klišé, tak určite je to tým mojich spolupracovníkov, pretože bez týmu, s ktorým pracujem, by som určite nedosiahol to, čo som dosiahol. Je to o medziľudských vzťahoch, o týme, o kolektíve. V tých financiách človek sa môže naučiť skutočne veľa vecí, ale keď nefunguje tým, tak to jednoducho nie je ono.